Keď v škole musíš, inak nás nevezmú na to. A potom to berete na počet. Keď si přestaň. Tam budeš nasadit vždyť sám? Nie, to sa bude rozložiť. To je vlastne nevzorný. A jedna. Ja sa potrebovala do stredu, vidieť. V každom prípade vás pekne vítam na našej goralskej stoti. Plávime sa po rieke Dunaj, hraničnej rieke medzi Poľskou a Slovenskou republikou. Moje meno je Peter, vzadu kolega Ladislav. Môžem mi hovoriť Václav. Kamerujte. Aj nás môžete spať na dozadu. Teraz preč svetlo. Nevadí, vymažeš. Zložite sa na nás v ruku. Ďalej, ja neviem, čo to tam je. Tam bolo na ňu. Áno. Aj pre mňa. Aj pre mňa. Ja hovorím, že som to ešte nezapovala, ja by bavil lyžej. A to není by som dalo vyvíjať aj sládenú klobásku, slivovicu a ideme. Vaučer. Vnímate? Slivovicu? Vaučer. Mali ste povedať presne. Ale my sme už 2 dní dodržiavali pitný režim. Ale tam je. Teraz už ideme cestou domov, už musíme tak pomierne. Áno. Kde si boli Tatra? Bachlet. Včera bolo také zle, počasí sa jasný, sme absolvovali, to bolo úplne fajn. A budem pozrieť po ľudí. Prešli z dobrej strany. Áno. Vieš čo, rôzne sú údaje na tom internete. Z domov teraz si povedať. Neviem. Áno. Áno, na to keby sme sa spoliehali z Vianotynen, čo? Ešte to otočíme raz. Pozri sa, ja by som Ale ja nemôžem. Takže toto miesto sa nazýva Pod červenou skalou a teda skalu, ktorú máte možnosť vidieť, je červená, čo myslíte? Železo. Áno, obsahuje veľa železa. Nebol, nie. sa učili dobre. Taký škalok, ktorá obsahuje zlato. Máme výbornú skúšku z geológie po niektorých. Ešte, aby vás nepreskúšala. To už nie. Na obed. Ale dobre, nemôžem. Nevystrašili vás? Nie, ale hovorím, neprestať autom. Nie len, trošku sa tam zotmelo. Nevystrašil. No a potom by som vám ešte doporučil ísť do Rakúsky. Tam osada zo Šarpanca, čo ide na Kežmarok, no to je niečo neskutočné. Ale tu všetci ináč pracovali, ako tie aktivačné práce. Všetci tam celkom... Komanda tento. To je rybár. Máme aj my tu na chodí nejakých rybárov, rybárky. My máme skôr natieračov. Snímok, pozadná rada. A Jirka, pomkni sa. Aha, vidíš tam. Krokodil či kačička, kameň. Krokodil. Sme na Níle. Tam bolo tam. Tu nikto není. Motýl, nevidíš? Teraz chceš? Ty pojedeš do Ameriky a ideš do Ameriky. Ty na to. Ďakujeme, Miška. Tam
Máme mať vyvedenie. Po Vladislavom hovoríme, že aj na ľavej strane niečo pozeral. Ďalšie a ďalšie zákopište, no vieš. To je ostrovy. Poď sa postaviť, čo budete. Postavte sa. Spomínané 3 koruny. Áno. No a na druhej strane, keď si všimnete, luteránsky kostol, pred kostolom sa nachádza krčma, teda všetci ľudia v nedeľu. Spokojný. Aj predajne.